Dostať sa na poštovú známku nie je vôbec jednoduché, ba pre bežného človeka je to priam nemožné. Slovenka Regina Pokorná sa tým však pochváliť môže. 28-ročná šachová veľmajsterka sa totiž ocitla na známke afrického Čadu. Ako sa tam dostala a aký honorár jej museli zaplatiť? Regine Pokornej učaroval šach ešte keď mala 4 roky. Niet divu, veď pochádza z rodiny šachistov. Okrem maminy u nich túto kráľovskú hru hráva každý. Otec, brat aj staršia sestra. Však nás naučil hrať otec, ale ten nás naučil len tie základné ťahy. On bol klubovým hráčom a neskôr sa o nás staral pán Pavlička, potom pán Hora, pán Soršák a neskôr veľmajster Jan Plachetka s nami trénoval. Prvý skutočný úspech dosiahla Regina už v 9 rokoch, získala zaň od rodičov vytúženú bábiku. Na to, akú partiu v ňom zohrala, si však už veľmi nepamätá. Za to na prvý neúspech si dodnes veľmi živo spomína. Keď som mala asi 6 rokov, hrali sme so sestrou majstrovstvá Bratislavy a sestra skončila, myslím, prvá alebo druhá. Ja som vtedy nevyhrala žiadnu medailu a hrozne som sa doma rozplakala, lebo tiež som chcela mať medailu. Nejak som si vtedy povedala, že teda ja by som zatúžila raz vyhrať medailu a diplom. A ten prvý úspech prišiel, keď som mala 8-9 rokov, keď som bola druhá na majstrovstvách sveta mládežníkov. Odvtedy vyhrala už mnoho súťaží, stala sa juniorskou majsterkou Európy a aktuálne si užíva aj titul majsterky Slovenska. Napriek mnohým úspechom, ktoré si mladá reprezentantka pripísala na konto, však prekvapivo priznáva, že sa nikdy nechcela šachom živiť. Tých 10 rokov to trénovania, hrania, neustále byť na cestách s kuframi, už ma to prestalo baviť a hlavne to bolo už pre mňa únavné. Šachy sú jedna úzká, vyhradená oblasť a ako sa ma to trochu aj prestalo baviť a naplňa, tým pádom, keď sa niečo stane profesiou, máte pocit, že niečo musíte robiť. Tak preto som sa aj rozhodla, že začnem pracovať a ten šach začnem brať ako hobby. Zo šachu sa dá vyžiť, samozrejme, keď patríte medzi špičku alebo publikujete, komentujete partie, poprípade pracujete s tými renomovanými šachovými databázami, ale to nie je to ľahký koníček. Veľa veľmajstrov viac menej prežíva. To, že sa prednedávnom ocitla na poštovej známke exotickej africkej krajiny Čad, sa Regina dozvedela od svojej maminy, ktorej známku priniesol ukázať známy. Prekvapilo ju to? Prekvapilo a nepáčila sa mi tá fotka, mne sa nepáči. Ale tak vybrali si tu. Vôbec nikoho z Čadu nepoznám, takže to bolo pre mňa prekvapenie ešte o to väčšie, že tam dali viac menej, uverejnili 4 známky a na ostatných 3 sú špičkové veľmajsterky, majsterka Európy, majsterka sveta a ja. Nedostala som za to nič, pretože ma nikto ani nekontaktoval, ani som o tom nevedela a určite od nikoho ani honorár pýtať nebudem. Regina sa minulý rok presťahovala do Rumunska, no ani tam sa zatiaľ nechystá usadiť, práve naopak. Jej veľkým snom je cestovať a spoznávať západné krajiny. Napriek tomu, že sa momentálne nevenuje šachu každú voľnú minútu, skončiť s ním zatiaľ neplánuje. Šach pre mňa je ako keby láska na celý život. Ja čo by som rada raz veľmi dosiahla alebo mala, je šachová škola a venovala sa deťom, trénovala talentované deti. Ja som s deťmi robila aj na Islande, kde som pôsobila ako šachová trénerka. A mala som nejaké deti aj na Slovensku, čo som trénovala. Veľmi ma to baví, veľmi ma to naplňa, tak dúfam, že raz si splním tento sen. Na dnes je to všetko, ale aj zajtra pre vás pripravíme zaujímavé reportáže. Teším sa na vás. Dovidenia.